Ahojte, vítam vás na mojom kanáli a v prekrásnom historickom meste Bardejov na severovýchode Slovenska. Je začiatok apríla 2026 a takto to vyzerá v nedeľu na Radničnom námestí. Dnes, 12. apríla 2026, sa na Radničnom námestí koná menší jarmok. Tradičný bardejovský jarmok sa uskutoční od 27. do 30. augusta 2026. Prvá zmienka o Bardejove pochádza z roku 1241, kedy si ležal na významnej obchodnej ceste medzi Čiernym a Baltským morom. Vďaka obchodu rýchlo zbohatol. V roku 1365 získal hrdelné právo a mal aj vlastného kata. O niekoľko rokov neskôr, v roku 1376, ho král Ľudovít I. Veľký povýšil na slobodné kráľovské mesto. Výnimočnosť mesta potvrdil aj rok 2000, kedy bolo historické jadro mesta spolu so židovským suburbiom zapísané do zoznamu svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Bardejov je známy svojimi stredovekými pamiatkami, bardejovskými kúpeľmi a krásnou okolitou prírodou. Má viac ako 33 000 obyvateľov a je dôležitým centrom regiónu Horného Šariša. Srdcom mesta je toto Radničné námestie s rozmermi 260 x 80 metrov, obkolesené z troch strán 46 poschodovými mešťanskými domami, ktoré dodnes vytvárajú jedinečnú atmosféru stredovekého mesta. Štvrtú severnú stranu Radničného námestia uzatvára dominanta mesta, gotický farský kostol Bazilika svätého Egidia. Táto bazilika je skutočný svetový unikát, pretože sa v jej interiéri zachovalo 11 pôvodných gotických krídlových oltárov z 15. storočia. V čase natáčania môjho videa sú ceny pre dospelých návštevníkov nasledovné. Vstup len do kostola stojí 2 eurá, zatiaľ čo kombinovaný lístok, kostol a väža stojí 4 eurá. V rokoch 1879 až 1899 bola bazilika zreštaurovaná podľa projektov významného uhorského architekta a reštaurátora Imreho Steindla, ktorý je autorom aj tohto hlavného neogotického oltára svätého Egidia. V rokoch 1883 až 1888 oltár podľa jeho návrhu zhotovil bardejovský sochár a rezbar, pražský rodák Moritz Hölzel so svojou dielňou. Na výzdobe sa podielal aj maliar Gyula Agázy. Najznámejším dielom Imreho Steindla je budova parlamentu v Budapešti. Hneď oproti bazilike stojí mestská radnica. Ide o goticko-renesančnú stavbu postavenú v rokoch 1505 až 1509. V súčasnosti slúži na prezentáciu najhodnotnejších umeleckých a historických exponátov Šarišského múzea.
Radnica bola sídlom mestskej rady, centrom obchodného, spoločenského a kultúrneho života mešťanov. Prízemie radnice slúžilo obchodným účelom, na poschodí boli miestnosti slúžiace potrebám mestskej rady a mestskej pokladnice. Je dielom staviteľa majstra Alexandra, ktorý v roku 1508 vyhotovil pre novú radnicu tzv. Talianske okná, arkier a kamenné portály. V roku 1509 radnicu v neskorogotickom duchu dokončil majster Ján z Prešova. O maliarsku výzdobu sa postaral bardejovský maliar Teofil Štancel, ktorý namaloval erby na štítoch radnice a nástennú maľbu Posledný súd v zasadacej sieni radnice. Exteriér neskôr vymaloval bardejovský maliar Matej Grünwald. V roku 1985 bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku. Ak sa pozriete na severnú stranu budovy, pod hodinami uvidíte aj erb mesta, ktorý dodnes pripomína jej historický význam a niekdajšiu slávu. Možno ste si všimli, že tieto domy majú väčšinou 3 okná. Nie je to náhoda. V stredoveku bola šírka domu znakom bohatstva. Čím viac okien smerom do námestia, tým významnejší bol jeho majiteľ. Bardejovské mešťanské domy ovplyvnilo podelenie mesta na stavebné parcely. Na námestí sa stavali väčšinou trojosové, dvojpodlažné domy v bočných uličkách, trojosové jednopodlažné. Dĺžka parcely určovala obdĺžnikový pôdorys domu ako dvojtrakt. Takmer každý dom slúžil aj pre obchodné účely, preto celým prízemím viedla priechodová chodba. Z chodby sa vchádzalo do spodných miestností, na vnútorné schodisko, do druhého podlažia a na schody do pivnice. Miestnosti boli radené za sebou. Obytné a reprezentačné miestnosti na poschodí mali okná smerované do námestia, v zadnej časti bola kuchyňa a miestnosti pre služobníctvo. Všetky mešťanské domy sú vzácne a majú svoju históriu. Synagóga Bikur Cholim na dnešnej Kláštornej ulici je ďalšou národnou kultúrnou pamiatkou Slovenska. Patrí k najzachovalejším aj vďaka starostlivosti už zosnulého Maximiliána Špíru, posledného židovského obyvateľa Bardejova. K tomuto unikátnemu domu nás priviedla pani sprievodkyňa z cestovnej kancelárie Slovakia Travel, ktorú mi odporúčila kamarátka. Sama by som tento dom v Bardejove pravdepodobne nikdy neobjavila. Majiteľ tohto domu je obrovským fanúšikom legendárnej britskej skupiny The Beatles a svoju lásku k ich hudbe pretavil do celého svojho bývania. Výsledkom je jedinečné miesto, ktoré je rovnako zaujímavé zvonka, ako aj zvnútra.
Bardejov mal v minulosti niekoľko báš, teda opevnených veží a častí mestských hradieb, ktoré slúžili na obranu mesta. Ich zvyšky sú v meste viditeľné dodnes. O obranu každej bašty sa staral určený počet mešťanov, najčastejšie členov jedného remeselníckeho cechu. Velil im člen mestskej rady, ktorý zároveň opatroval kľúče od bašty. V jej priestoroch boli uskladnené zbrane a strelivo. Podľa archívnych záznamov vlastnilo mesto v roku 1536 až 480 pušiek, 609 mečov, 89 kuší, 390 kopí a 160 halapartní. Presný počet kanónov nie je známy, no je známe, že delostrelci patrili medzi najlepšie platených žoldnierov v meste. Bardejov bol veľmi dobre vyzbrojený. Pôsobili tu viacerí puškári a výrobcovia zbraní, preto sa uhorskí panovníci často obracali na mesto s prosbou o zbrane, strelivo aj skúsených delostrelcov. A už sme prišli na vlakovú a autobusovú stanicu v Bardejove. Odtiaľto pocestujeme týmto pekným červeným vlakom približne hodinu do Prešova. Potom nás čaká ďalší vlak a prestup v Kisaku na rýchlik smerom na západné Slovensko. 2 prestupy z východného na západné Slovensko. Nič ťažké. Priamo pred stanicou Bardejove je všetko po ruke. Parkovisko, stanovište taxíkov, aj zastávky miestnych autobusov. My sme pred 2 dňami využili autobus číslo 2, ktorý nás za približne 15 minút doviezol priamo do bardejovských kúpeľov. Za jeden víkend sme úplne v pohode stihli navštíviť kúpele aj historické centrum Bardejova. A poďme už do toho pekného červeného vláčika, ktorý nás dovezie do našej prvej medzizastávky Prešova. A tu už moje video končí, ďakujem všetkým, ktorí ho dopozerali až do konca, odber a like ma veľmi potešia.